prídu, že odmôžu stať o 15 metrov pred štartovou čiarou. Aj, štafetári sa už tu pohybujú od štartu, takže táto partia je ešte ďalej. Ich máte možno vidieť, že aj na druhej strane pár Pezinky so 128. 140. Pretože sa blíži zase čas, keď budú z vody vybiehať pretekári, ktorí štartovali okolo, čo za nimi. Super! Poď, Maťo, poď! Luky, dobre! Áno, nie? Oprifa! A to bol veľký Juraj Michal. Jedna obodečka zadarmo. Ktoré nastavila Petra Fašungová. Oproti už ale beží Víta. Takto stojí